Vitaj, dnes sa ponoríme do témy, ktorú mnohí z nás považujú za zložitú. Ako sa prestať trápiť nad tým, čo si o tebe myslia iní ľudia. Prečo nás to tak ovplyvňuje a prečo to v nás vyvoláva tak silné reakcie? Tak poďme sa pozrieť na to. Dnes sa s tebou podelím o moje poznatky a pozrieme sa spolu na to, čo za tým môže byť. Už nejakú dobu pozorujem u ľudí, ktorí často a vo veľkej miere podliehajú týmto starostiam o tom, čo si o nich myslia iní, jednu spoločnú črtu. Pre človeka, ktorý často podlieha takýmto obavám, býva často silné prepojenie medzi hľadaním uznania zvonku a vnútornou prázdnotou. Inými slovami, najväčší dôvod, ktorý nám vyvoláva tento problém, pochádza zo skutočnosti, že sa obracajú na schválenie od druhých, aby zaplnili svoje vlastné vedierko vnútorných potrieb. A väčšina z nás sa do určitej miery pasuje s týmto problémom, pretože túžba po schválení a uznaní skutočne pramení z našich základných ľudských potrieb. No ak strach z toho, čo si o tebe myslia iní, okupuje tvoju myseľ často a odoberá ti to energiu, sleduj ďalej. Či už ide o terapiu alebo odporúčanie na vlastný osobný rozvoj, je dôležité zamerať sa na presun našej pozornosti z vonkajších potvrdení a dôkazov našej sebahodnoty na tie vnútorné. Vytvorenie si vnútorného zdroja sebahodnoty pestovaním si súcitu k sebe a sebalásky je tu kľúčom. A dáva to význam, ako naopak spoliehať sa na priaznivé podmienky zvonku. Keď sa nad tým zamyslíš, je to vlastne ako čakať na milosť alebo nemilosť počasia, nad ktorým nemáme veľkú kontrolu. A tak, čím viac si vyplňame prázdnotu znútra, tým ľahšie je pre nás si prestať robiť starosti nad tým, čo si myslia o nás iní ľudia. Dole do popisu k tomuto videu dávam odkaz na videá, ktoré ti pomôžu pri kultivácii sebalásky a sebasúcitu. No samozrejme, je dobre si ujasniť, že to neznamená, že našim cieľom je úplne sa prestať zaujímať o to, čo si myslia iní ľudia. Verím, že so mnou súhlasíš, že by to nebol praktický spôsob našej existencie na tomto svete. Namiesto toho sa snažíme nájsť rovnováhu medzi tým, ako vnímame názory iných ľudí. Pretože keď dosiahneme vyššiu úroveň vlastných vnútorných zdrojov, ktoré podporujú naše zdravé mentálne nastavenie, vnímame svet okolo nás inak. Začneme rozpoznávať perspektívy iných ľudí, začneme vidieť, odkiaľ ich názory prichádzajú a prečo hovoria to, čo hovoria. A keď si tieto veci uvedomíme, to, čo si myslia a čo hovoria, negatívny vplyv ich názorov na nás sa zmenšuje. A tento spôsob myslenia ti stále umožňuje vnímať to, čo si iní ľudia myslia, no tvoje myšlienkové pochody získajú úplne inú kvalitu. A ako následok uvidíš, že budeš mať aj iné pocity, menej zafarbené do negativity, strachu, frustrácie či hnevu a viacej nasmerované takto. Záleží mi na tom, ako tento človek myslí, pretože chcem vedieť, ako mu pomôcť a ako k nemu pristupovať. Takže, namiesto toho, aby si sa cítila urazená alebo zranená názormi iných, staneš sa viac zvedavá a pristupuješ k svetu s pochopením. A tak to, čo hovoria iní ľudia, na teba nevyvíja negatívny nátlak, pretože to čoraz menej považuješ ako niečo o tebe. Často sa mojich klientov pri ich dilemách vo vzťahoch s inými pýtam, čo si myslíte, je toto o vás? Alebo to hovorí niečo o tom človeku, s kým máte tento konkrétny problém? Niekedy sa naozaj stačí spýtať túto otázku ako rýchla pomoc pri záplave negatívnych myšlienok. Skutočne to pomáha. A ako všetko, aj toto je proces, cesta životom, na ktorej sa vyvíjame, liečime svoje staré boliestky a meníme vzorce myslenia. A tým sa vyvíja aj naše chápanie a vnímanie sveta okolo nás. A keď odstrániš trhliny zo svojej minulosti a nedostatok sebahodnoty, získaš jasnejšiu myseľ a začneš vnímať názor iných ľudí ako názory.
A keď prehovoria, niekedy dokonca budeš môcť vidieť, že ich bolesť, ich názory skutočne ovplyvňuje. A ty nebudeš už reagovať s tak silným emocionálnym nábojom. Dúfam, že toto video ti poskytlo cenný pohľad na to, ako sa pozerať na svoje obavy o tom, čo si o teba myslia iní. Pamätaj, že prestať sa obávať vonkajších názorov je cesta sebaobjavovania, liečenia emocionálnych rán z minulosti, súcitu so sebou samým a úplne najdôležitejšie, je to o kultivácii sebalásky a sebahodnoty. Ak máš pocit, že v tom potrebuješ extra pomoc a podporu, neváhaj a vyhľadaj niekoho, kto ťa na tejto ceste môže sprevádzať. Či už je to kamarátka, ktorej dôveruješ a vieš, že ťa podporí, keď jej povieš, o čo sa snažíš, alebo profesionál, coach či terapeut. Neváhaj a oslov niekoho. Investícia do vlastného rozvoja má vždy veľký zmysel. Do počutia a veľa úspechov.